vitajte vo Zvolene, vitajte na tu najšom zimnom štadióne, ktorý je v tejto sezóne domovom Banskobystrických Baranov. Tí sa v kvalifikačnej sérii o play-off proti Dukle Trenčín ocitli v situácii, ktorú za predchádzajúce sezóny príliš nepoznajú. Zachraňujú sa v sérii, čelia súperovmu mečbalu. Cardwellovo vyhodenie, už je Ivan Ďatelinka na ľade, ale Trenčín stále v príležitosti, to bola Berišova strela. Bystričania môžu ísť dopredu, Kabáč cez Bokroša sa dostal k zakončeniu, napokon posunutá bránka po súboji dvoch urastených chlapov. Videli sme celkom zaujímavých 7 minút. Ale tu príležitosť teraz pre Trenčanov na to, aby zautočili. Krajč prenechal Lemkemu, ktorého púšťali bystrickí zadáci do tesnej blízkosti bránky. A pozor na Jakuba Sukela, má tam aj kryšku. Dvaja liptáci v bystrickej zostave. Bretonová sťahovačka na Akereda, ktorého púšťa k modrej. Cardwellová strela, výborná a reflexívna vyrážačka. Čierne dresy boli v presile. To predvedie Gábor. Napokon je tu ešte dorážka od Kabáča. Valen pritiahol puk k sebe po prvotnej strele Tamášiho. Bystričania síce presilovku nevyužili, ale zjavne ich dostala do ofenzívneho poriadného tempa. Breton trafil žrtku teraz, myslím. Pozrite sa na Šveca, ako pracuje proti Ihnačákovi a napokon z toho bola Sojčíková strela. Zmizol. No, tak to, táto zrážka nevyzerá úplne dobre pre Belániho. Melcheron. Pedaus. Spoza bránky, zavolal Ďatelinku, ktorý sa až pokúsil a napokon predsa len puk dostali Bystričania do bránky. Nebolo to potom Ďatelinkovom točení sa okolo bránky hneď, ale dôrazná práca domácich útočníkov napokon dostala puk do bránky v čase 26-18. Je to práve Gábor, ktorý sa ako prvý zapisuje do streleckej listiny dnešného duelu. Beriša. Trošku si prekážal s Ketunenom, ktorý sa mu neotiahol, ale Šrec teraz šanci a vyrovnáva. Na 1-1 po prihrávke z rohu, úplne osamotený pred Belánim, si to namieril na opačnú žrtku. A pritom obklúčení domácich hráčov, ktorí boli všetci piati vo vlastnej tretine a dostal veľa času a veľmi presne zakončil. Škovi Rudášovi odskočil puk a teraz veľká chyba Bretona, ktorá posiela Trenčanov do prečíslenia. Puk má Krajč, jeho strela sa odrazil vysoko, nad ešte je tam aj Rehuš, ktorý sa snažil doraziť za Belániho. Melcher na Ďatelinku, už sa končí bystrická presilovka, puk je stále v hre. Valen sa musel zdvihnúť z ľadu po tom zákroku, ktorým reagoval na strelu, ktorá išla tesne vedľa napokon. Ale samozrejme úplne správne, treba hrať v závere tretiny. Krátke striedania. Rehuš, odrazený puk pre trenčianského útočníka. Beláni podržal stav 1-1. To, kým si ich všetkých vymenoval, tak sa už aj skončil starostov trest. Ale príležitosti sú domáci, ktorí mohli skórovať. Teraz sa bude vylučovať. Tam poslali prvú formáciu. Bretonova spätná prihrávka. Sukel. Revie Morán. Domáci v brejku, starostovi trošku ušli nohy. Na prečíslenie 2-1. Švedcová príležitosť po prihrávke od okuliara. Tiež mu puk nesadol, zrazil ho k ľadu, myslím, Kabáč po strele. Na točnej strane Tamášiho strela v zápätí, dorážka, ešte môže Kabáč strieľať, takisto Kryška. Už do reálneho pohľadu, žrtka po Ďatelinkovej strele, horná žrtka. Zvonila za Michalom Valentom. Kuliar udržal puk proti veľmi nepríjemne dobiedzajúcemu Kabáčovi. Pavkoček sa natlača pred brankovisku, puk je ešte živý, nedotlačili ho tam Trenčania, hra je preručená. Obrovské súboje sa tam odohrali po tom, čo sa Pavkoček... Uli síce vyhrali Trenčania, ale Kabáč si našiel puk a Kabáč teraz na jazde, síce tiesnený, bol faulovaný. Ihnačák. Cardwell môže strieľať, Cardwellová strela, Valenciu k sebe pritiahol vo chvíli, keď sa skončil Ketunenov trest.
Tu je Beriša, má tam ešte Ketunena. Beriša bude strieľať sám, Belani. Úspešný na vhadzovaní, opäť strieľa Rajnoha. Nie, nastreľuje puk pred bránku, snažil sa to dotlačiť. Aj Sojčík, pred ním ešte Pavkovček, puk stále žije. Traja proti dvom, z čista jasna prečíslenie Bystričanov. Karvelová prihrávka, Valent predlžuje toto predlženie. A Kret v ťažkej pozícii. Udržal puk na 5 halierníku, zrazil si ho a v zápäti backendom Rehuš rozhoduje túto sériu. Tretím gólom v kvalifikácii Branislav Rehuš doskočil si ten puk, aký bol dlhý, zrazil si ho. A backendom prekonal Belániho. Trenčania sa tešia, rozhodcovia sa ešte radia, tak uvidíme, či ešte nepôjdu za konzultáciou. Tu žiadna konzultácia sa nepripúšťa. Obrovské žlto-červené kopko radosti. Ale prirodzene, čím viac obrázkov, čím viac záberov, tým lepšie, najmä ak sa jedná o možno rozhodujúci moment celej série. Je dosť možné, že Bystričané reklamujú kontakt trenčianskeho hráča s domácim brankárom. No a gól neplatí. Starosta. Pavkovček je veľmi dôrazný, ale hra už je prerušená. No ale zdá sa, že sa Trenčania rýchlo vrátili do toho zápasového nastavenia. Momentálne je to už viac ako kedykoľvek predtým o psychike. Michal Valent zasiahnutý veľmi tvrdou strelou Ivana Ďatelinku. Sojčíkovi sa ukazuje Pavkovček. Sojčík si sám našiel tú pokazenú prihrávku, ale Mlynarovič. Vašáš, tu je príležitosť, ktorú premieňa Krevie Morán. Banská Bystrica získava prvé víťazstvo v tejto sérii po víťazstve 2-1 po predĺžení a zajtra sa po zvolenie bude hrať táto séria opäť. Výbuch radosti v čiernych dresoch a obrovské sklamanie a veľká frustrácia v tých žlto-červených. Musíme to zopakovať ešte raz, tí už jeden postup dnes oslávili.